Film Movie Studio. Celá vaša AI filmová linka. V jednom okne. Žiadne predplatné. Žiadni sprostredkovatelia. Žiadne vodoznaky. Len vaše nápady, vaše kľúče, vaše rendery, vaše filmy. Toto je Launchpad. Jedno veľké chatovacie okno uprostred obrazovky. Napíšete filmový nápad alebo lomítkový príkaz. Vyberiete zručnosť. Vyberiete model. Stlačíte šípku. Tak začína každý projekt nie cez menu, ale jednou vetou. Hneď pod tým sú kategórie pre rýchly štart. Grafický dizajn. E-commerce. Krátka dráma. Surrealistický spot. Hudobné video. Lokálne súbory. Vyberte jednu a objaví sa pripravená sada prednastavených promptov, ktoré stačí vložiť do chatu. Kliknite na ktorýkoľvek a do prvého renderu vás díli sekundy. Keď chcete vidieť, čo ste už vytvorili, prejdite na stránku projekty. 12 kariet na stranu, stránkované, filtrovateľné, na každej karte štítky stavu aktívny, koncept, renderuje sa, dokončený. Každá karta nesie miniatúru hotového renderu, názov, popis, relatívny čas. Celé štúdio vidíte na jediný pohľad. Prvé nastavenie trvá asi 60 sekúnd. Sprievodca vás prevedie 4 krokmi. Vítajte. Ako tu funguje? Pripojte poskytovateľov. Hotovo. Žiadne marketingové video. Žiadny upsell. Len cesta k prvému renderu. Tretí krok je miesto, kde sa diala mágia. Vidíte každého poskytovateľa, ktorého štúdio podporuje Kia AI, DAPI, OpenAI, Anthropic, Z.AI, Eleven Labs. Odporúčaní sú označení. Vložíte jeden kľúč. Stlačíte uložiť. Idete ďalej. Alebo vložíte všetky. Vaša voľba. Vaše kľúče žijú vo vašej lokálnej SQLite databáze. Nikdy neopustia váš stroj. Nikdy sa nenahrávajú. Nikdy sa nezdieľajú. 3 panely. Prehliadač, plátno, čat. Tu je celá aplikácia. Prehliadač drží vaše projekty. Plátno drží každý záber, každú postavu, každý klip, ktorý vy generujete. Čat je miesto, kde sa rozprávate s režisérom. Prirodzený jazyk dnu, hotový film fon. Nastavenia sú na jeden klik. Svetlá téma, tmavá téma, systém. 6 jazykov: angličtina, slovenčina, nemčina, francúzština, taliančina, španielčina. Celé rozhranie sa preloží okamžite. Záložka poskytovateľov vám umožní zmeniť modely, nastaviť predvolené hodnoty a otestovať pripojenia bez reštartu aplikácie. Uzly môžete pridávať dvojklikom na plátno. Text, tabuľka, obrázok, video, audio. Vyberte primitív, položte ho tam, kde ho potrebujete. Tak priamo. Posuňte ho. Zmeňte veľkosť. Pripojte ho na čokoľvek iné. Dostanete aj profesionálne nástroje plátna. Tidy automaticky usporiada vaše uzly do čistého grafu. Priblížte si pre detail. Oddiaľte, aby ste videli celú produkciu na jediný pohľad. Zapnite minimapu a celá tabuľa sa zhustí do rohu, aby ste mohli prechádzať 50 uzlami bez straty orientácie. Potom popíšete svoj film v jednoduchej slovenčine. Lomítko short drame. Staromodný fotoaparát, ktorý ukazuje minulosť. Zručnosť short drame naplánuje 11 etáp produkcie: scenár, postavy, scény, hlas, hudbu, storyboardy, strih a render. Sledujte, ako plán pribúda na plátne v reálnom čase. Kým režisér pracuje, čat vám ukazuje každú myšlienku. Agent premýšľa. Scenárista generuje. Každá etapa sa objaví ako karta v chate. Typ, stav, text sa vlieva slovo po slove. Nečakáte v tme, sledujete, ako štúdio pracuje. Etapa 1. Štruktúrovaný plán príbehu pristane na plátne ako textový uzol. Akt 1. Scéna 1. Interiér, starožitníctvo, večer. Dážď stieka po okne. Mara utiera koženú brašňu na fotoaparát. Režisér sa postará o štruktúru. Etapa 2. Casting. Režisér vygeneruje upraviteľné profily postáv. Každá postava je uzol na plátne, prepojený späť na scenár. Mara, 32, majiteľka starožitníctva, metodická, zvedavá. Môžete upraviť ktorékoľvek poul. Môžete remixnúť portrét. Prepojenie na scenár zostáva neporušené. Etapa 3. Storyboardy. Režisér vygeneruje miniatúru pre každú scénu, prepojí ich na postavu, ku ktorej patria, a usporiada ich na plátne. Výklad, dážď, interiér, svetlo lampy, flashback, 70. roky. 3 zábery pripravené na réžiu. Každý artefakt žije na plátne, bok po boku. Postavy, scény, obrázky, videá, zvukové vlny, dokumenty, plány. Každý typ je prepojiteľný. Každý uzol je upraviteľný. Pracujete na jednej nekonečnej tabuli, neprehadzujete sa medzi 7 webovými aplikáciami. Spájanie uzlov je najjednoduchšie gesto v aplikácii. Prejdite myšou na ľubovoľnú kartu, objaví sa plus na jej okraji. Kliknite, vyberte typ uzla, nová karta sa zasanie na miesto so sviežou prerušovanou čiarou, ktorá ju spája s rodičom. Staviate gref, ktorý myslí ako vy. Každá karta má akcie, ktoré sa hodia jej typu. Remixnite postavu do novej nálady. Skráte video na ostrejší strih. Extrahujte audio na samostatný strih.
Pustite titulkovú stopu. Vyladovať farby na mieste. Všetko priamo na karte. Žiadne iné okno, žiadna iná aplikácia. Potrebujete inú náladu pre scénu? Remixnite postavu. Tá istá tvár. Nové osvetlenie. Nový záber. Jeden klik. Teplý grade, studený grade, neonový grade, všetky konzistentné s rovnakým profilom postavy, všetky prepojené s tou istou scénou. Keď sú zábery pripravené, kliknite na tlačidlo časovej osy na spodku plátna. Natívny editér sa rozbalí do pohľadu. Strihajte hlavou pre prehrávanie. Orezávajte rohmi. Vyladovať farby na mieste. Pustite titulkovú stopu. Pridajte prekrývacie textové karty. Žiadny obeh do iného nástroja. Žiadne nahrávanie do cloudu. Všetko je na vašom stroji. Toto je skutočný nelineárny editér. Viacero časových osí, viacero stôp. Presúvajte klipy medzi video, hlasovou a hudobnou stopou. Pripnite ku hlavičke prehrávania. Rozdeľte stlačeným klávesy. Tlačidlo vytvoriť video vezme všetko, čo ste usporiadali, a vyrenderuje tu lokálne. Žiadne nahrávanie, žiadny rad, žiadny vodoznak. Vyladenie farieb beží na mieste FMPEG pod kapotou, váš stroj robí prácu. Náhľad, ktorý vidíte v editore, je presne výstup. Čo vidíte, tu renderujete. Čestný strih. Renderujte lokálne. Hotové MP4 pristane na vašom stroji, vo vašom priečinku filmy. Žiadny vodoznak cez roh. Žiadne nahrávanie na server tretej strany. Žiadna žiadosť o zdieľanie vášho súboru na tréningové dáta. Váš render je váš render. Otvorte hub zručností a uvidíte celú knižnicu. Workflows, tie dlhé názorové short dramé, e-commerce design, rýchle zručnosti, jednošotové primitívy obrázok, video, audio, kopií. Filtrovať podľa kategórie. Hľadať podľa názvu. Postavte si vlastné. Každá zručnosť je upraviteľný markdown. Lomítkové príkazy, ktoré používate, prompty, ktoré odosielajú, etapy, ktoré plánujú všetko otvorené, všetko transparentné, všetko vaše na úpravu. Zdieľajte ich na Gumroad. Predajte ich iným filmárom. Rovnaká architektúra, akú Team Artflowy, @gmail.com používa preklad code, postavená priamo na vašom stroji. Jedna platba. Aktualizácie na celý život. Prineste si vlastný API kľúč. Mac a Windows. Žiadne predplatné, nikdy. Žiadne prekvapenia. Film Movie Studio. Vlastnite štúdio, ktoré tvorí vaše filmy.